Pred veľkou jazdou garáž, ruky černé od oleja. Servis musí byť to pohodový výlet. Chlapci a babeta, to bude strop a balím veci do kufrov, podvozok si sadá. Nočný test ride veľkým krtišom. Vonka zima, ja v kraťasoch dúfam, že ma mama nezbadá. Posledné tankovanie 100 oktána, ide sa chrápať. Ráno opúšťam rodnú hrudu, plyn na doraz. Maďarské roviny, nekonečný obraz. Rovina a nuda, kdeže ja mám svoj sen. Babeta si ide jak ďabel výmoli. 50 odtieňov šedej všade na cestách. Na hranici sledujú ma podozriví šašovia v reflexných vestách. Hranica Rumunsko, mení sa to na kopce. Dvojtaktný dym, uhýbajú sa ovce. Večer žiadny hotel, kempujem na divoko. Len ja a hviezdy, som v lese hlboko. Babeta, jamavý, cesta je cieľ. Vrago, čo na to povídáš? Balkán styl v žilách, asfalt horí pod nami. Smerujeme na východ s mojimi psami. Od Dunaja k moru, cez hory a doliny. Celkom už ma unavujú tie zazraté roviny. Ďalší deň, Srbsko, trhám asfalt, prechod do Bulharska. Pekná pohraničiarka ma prehľadávala. Nie je čas na flirt, mierím k jazeru. Montana je spod, čakám na chalánov, čo vyrazili o deň pozdejšie, to je hrot. Oni na Yamahách 900 kilákov štreka. Leteli 200 cez mesto, no kilometre im neutekajú. Stretli sme sa až večer pri vode. Ja som zatiaľ bíle spravil nákup v pohode. Košík plný pálenky a klobás. Stretávka na vyhliadke, dajte sem tú fľašu, grillujeme pri vode. Zima, dobrá nálada, babeta to zvládla. To je tá závana. Ráno ťažké hlavy, ale ideme ďalej. Cez kopce do Grécka, poď ešte mi nalej. Ostrov Tasos čaká, trajekt reže vlny. V kempe sú už chalani, parkovisko obsadené. Večer bude tsunami, majiteľ kempu hneď vyťahuje ouzo Jamas do dna. Brácho, ten mentol cítim dodnes. Staviame stany a hneď skáčeme do mora. Slaná voda lieči, zmýva pach z motora. Večer mesto žije, šoty a suflaky. Zajtra to roztočíme, žiadne rozpaky. Ráno sadám na stroj, Tasos patrí nám, perlové pláže, v očiach žiaden klam. Offroad jazda v prachu, cestné pirátstvo, dneška neplatí zákon, len naše bratstvo. V obede nastáva zmena, požičiavame loď, kapitáni na mori, party a vlny, skoky do hlbiny, slnko peče na chrbát. Toto je ten život, čo nechceš predrbať. Večer zase reštika, stôl sa prehýba, sufláky, panáky, nikto nechýba. Dojedáme posledné, oči sa nám krížia, zajtra dlhá cesta, kilometre sa blížia. Babeta to dala, Yamahy to dali, Turecko volá. Ajde, spíme! Ale Peťo už má v hlave, ako pôjdeme hore. Ty koko, to more. No a Peťo má problém aj ísť dole. Ja budem neskutočne piť. Pomôžeme ti, potlačíme ťa. Poď.
Noc bola krutá, babka chrápala jak psisko. Sufláky v bruchu a pol decákov v 300. Hlava mi duní jak pokazený motor, ale Istanbul volá, musím ísť jak lotor. Spánok bol krátky, budík je vrah, ráno klobása, nech nemám strach. Špinavé ruky, mažeme reťaze, stojíme na pumpe, míňame peniaze. Tu sa to delí, cesty sa delia, chlapci na Yamahách diaľnicou letia. Oni to ženú 200, plexisklo plné mušiek, ja si to trilím bočnými z výfuku strieľam jak z pušiek. Mám svoj štýl, vietor vo vlasoch, kým oni platia mi to na drahých úsekoch. Ja vidím krajinu, cítim ten prach, babeta drží, nepoznám strach. Istanbul, Istanbul, smog a prach, babeta letí, tu nemám strach. Yamahy varia, ja dávam plný plyn, turecký čaj, vo vzduchu cítim dym. 50, 100, 200, uhni mi z cesty, beriem si mesto. 100, 200, uhni mi z cesty, beriem si mesto. Turecká hranica, kolník má nervy, vidí babi tu dur, dá si originál. Nechcel ma pustiť, že čo to je za stroj, kde je šopeze 2 hodiny zabité, nový hral som boj. Konečne vnútri, asfalt sa topí, divné vozidlá, no každý ma strpí. Obieham traktory, káry a vraky, tachometer točí, magické znaky. 50 málo, 70, možno sneh, 200 pocitovo, keď to z kopca ženiem. Vítaj v pekle, Istanbul zapchy, Yamahy horia, v hlave sú tlaky. Ventilátor nestíha, motory plačú, skútre nás režú, zľava sprave. Ale večer na ubytku, konečne kľud, pivo do ruky, spláchli sme z Lise. No mesto je zradné, turisti sú teč, nechali sme sa ojebať, tu je ten problém. Prvý bol zmrzlinár, show robil veľkú, zobral nám prachy, 22 eur. Potom pri pive, cena jak za zlato, tretíkrát čaj zadarmo, dodnes čakám na to. Kde je ten čaj? Kde je ten čaj? Nikdy neprišiel, tak si to váž. Ráno za sedle, podmorský tunel, jazda cez kontinenty, žiadny problém. Tri sú plné, koberce, korene, typek mi núka lieky, na stopolenie. Viagra, mi friend, bácho, no thanks, mňa zrušuje dvojtáč, z toho mi stojí. Keď mu to hovorím, asi sa bojí, už nás to nebaví, ideme ďalej. Wellness bola posledná kvapka, na party večer sama nemecká šlapka. Tá sána ide, Turecko za nami, mám dosť, aj barman, tak mi kurva ešte pol deci nalej.